varianty. Mirko, kako sa ešte tu? No, Maroš, posú. A tuto si vykaz, a tu si postaví šapšak. Kúšok pred sebou, ty. Lež ma najlepšie. Na 10. majstrovstvá Slovenska je to úplný rekord. Ďakujem všetkým, čo sa... Guláš bude na dve etapy. A ešte čo by som vám povedal. Skúste sa ešte takto troška zraziť, aby sme sa zmestili. Ešte chcem... Očová má už 750-ročnú tradíciu. Pre tých, ktorí ste trošku vzdialej, tak obec Očová sa nachádza týmto smerom, má 2500 obyvateľov, tamto máme Zvolenskú Slatinu, tamto máme Zvolen a za chvíľu nám z mrakov vyjde... Málo? Tak tam trošku pridám. Peju, chceš, Mišo? Ešte trošku a on sa probudí, kluci. Tam sú pavouci. Som ho uliel perfektne.
taký. Ale on po mne pľuje. On po mne pľuje. Ja ho hodím. Aj tvoj. Vidíš, že tam do húdy? Tam to môže. A vieš čo? To je meč. Na to pripravený. Ideme. Podobný můře.
Teď se ti boří.